Ahojte. Dnes sa budeme venovať jednej veľmi dôležitej téme, ktorou sú spájané zoznamy, alebo teda po anglicky linked list. Ale tak najprv začneme od veci, ktoré poznáme a postupne ku tým zoznamom dojdeme. Toto je štruktúra, ktorú už poznáte. Je to jednorozberné pole znakov, v podstate je to reťazec, pretože je uložený, ukončený terminátorom. A s týmto typom dátových štruktúr sme sa už stretli v zimnom semestri na predmete základy algoritmizácie a programovanie. Boli celkom fajné tie polia, lebo sa s nimi veľmi dobre robilo. Hej, že veľmi rýchlo sme ich vedeli vytvoriť, pracovať s nimi. Vieme o nejakých obmedzeniach, ktoré majú, alebo o ktorých sme hovorili. A to, že jedným z nich je, že vieme do tých polí ukladať iba dáta rovnakého údajového typu. A druhá vec, o ktorej sme hovorili, že majú konečnú veľkosť. Čiže keď to pole raz vytvorím o veľkosti 10, tak bude mať už do konca života veľkosť práve 10 položiek. Ďalším benefitom, ktorý sa týka týchto polí, je, že s nimi vedia pracovať rozličné knižničné funkcie. Tak keď sa na toto napríklad pozeráme, vieme, že to je reťazec, tak vieme, že máme knižnicu string H, kde sa nachádzajú funkcie pracujúce s reťazcami, ktoré presne takto vyzerajú. Že je to vlastne jednorozmerné pole znakov, ktoré je ukončené terminátorom. Po prípade ukazovali sme si, že keď sme sa rozprávali o štrukturovaných údajových typoch, alebo teda o štruktúrach, tak sme sa bavili o knižnici, o štandardnej knižnici stdlib.h, kde sa nachádzali funkcie ako bsearch a qsort, pomocou ktorých sme vedeli vlastne triediť a vyhľadávať nad takýmito poliami. Jednou z nevýhod, ktoré tieto polia majú, je však ich fixná veľkosť. A túto nevýhodu pocítime vtedy, keď budeme potrebovať pracovať so zoznamom, ktorý sa bude dynamicky meniť, alebo kde budeme mať tú potrebu dynamicky meniť jeho veľkosť. Pretože nie vždycky si vystačíme napríklad s počtom študentov 10, alebo s knižnicou na knižky s počtom položiek 46, hej? Ale budeme potrebovať veľmi často meniť alebo pracovať s veľkosťou toho zoznamu. Čiže pole má v tomto tunáže jednu veľkú nevýhodu. Nehľadiac na to, že ak to preženieme a vytvoríme pole o veľmi veľkej veľkosti a my z neho budeme využívať len nejaký zlomok, tak budeme plýtvať miestom. Pretože to pole je statické, ono sa uloží do pamäte a bude v tej pamäti zaberať permanentne daný počet bajtov. No a nehľadiac na to, že tie dáta sú lineárne umiestnené za sebou, takže vlastne akákoľvek operácia crudovská, takže keď budeme chcieť do neho nejaký prvok vložiť, zmazať, niečo vyhľadať, tak má pomerne veľkú zložitosť a ona bude vlastne že lineárna. Takže toto je jedna z ďalších nevýhod, že ako zabezpečiť to, alebo ako realizovať tieto tu operácie. V princípe, vy ste sa už s nejakými operáciami nad jednorozmernými poliami stretli a vlastne aj ste opáčili niektoré z týchto problémov, ktoré tu sú. Teraz nemyslím na zadanie BMP, lebo tam ste si užili, ale tam to bolo viac menej priamočiare. Ale zaujímavejší problém bol napríklad v zadaní K, kde ste vytvárali Hall of Fame a potrebovali ste práve robiť také tie základné operácie typu zotrieť, pridaj tam prvok na správne miesto a tak ďalej. Čiže toto tu bola trošku problematická operácia. No, pozrieme sa ale na to, spravme si takú odbočku trošku a pozrieme sa na to, ako sú organizované súbory na súborovom systéme. Ak si pripomenieme, tak v predmete základy algoritmizácie a programovania ste sa súborom venovali celkom podrobne. A jednou z takých tých definícií toho, že čo to vlastne ten súbor je, tak je, že je to place on your physical disk where information is stored. Takže je to nejaké, že miesto na disku, kde sú informácie ukladané. Čiže vieme povedať, že v princípe, že súbory sú nejaké kontajnery, nejaké miesto na ukladanie údajov, ktoré sa fyzicky nachádza uložené niekde na disku. No,
To, čo ale veľmi podstatné povedať je, že súbory na disku rozhodne nie sú uložené ako jeden kus. Hej, teda, že by boli nejak súvislo za sebou, že by bolo niekde akurát označené, že túto to začína, je to dlhé takéto. Nie. Kvôli lepšej organizácii súborov na disku sa súbory ukladajú do menších častí, do už v závislosti od toho, že ako sa o tom budeme rozprávať, môžu to byť bloky, môžu to byť chunky, čo v princípe nazvime to teda, že blokov. A ak sa pozrieme na tento príklad, ktorý tu mám na slajde, tak viem povedať, že jeden ten blok zaberá, ak to teda budú teda nejaký blok ukladajúci alebo súbory, súbor reprezentovaný nejakým polom znakov a ten blok má teda 1, 2, 3, 4, 5, 6 veľkosť. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hej, a tento má 1, 2, 3, lebo v princípe, ak do ňoho budem chcieť uložiť reťazec Hello World, tak mi zabere 3 bloky o veľkosti 6 bajtov. Hej. Jasné, fajnšmekri môžu namietať, že ten terminátor, na ktorý je tam vložený, v každom tom jednom bloku je totálne zbytočný a majú pravdu. Ale keď sa na to budeme pozerať z takéhoto pohľadu, že vlastne rozdelíme reťazec na súbor menších reťazcov a tie potom uložíme do takýchto blokov, tak s tým vieme, alebo teda dokážeme žiť. Je tu ale jedna veľmi špecifická záležitosť a to si môžete všimnúť, že tie bloky sú organizované tak, že okrem toho, že ten blok nesie samotné dáta, čiže vlastne tento tu na hello, tento tu na world a tento tu zvyšok, tak obsahuje ešte aj položku, ktorá vlastne ukazuje na pokračovanie alebo na ďalší blok v poradí. Čo znamená, že vzniká mi tu nejaká reťazka, nejaký zoznam, pomocou ktorého viem prejsť tým súborom niekde tu od začiatku až do jeho konca. Hej, pričom každý jeden blok ukazuje na ten nasledujúci blok v poradí. Čo je veľmi jednoducho a veľmi rýchlo, elegantne si viem postavať celý obsah tohto súboru. Na začiatku mám nejakú fatku, či nejakú file allocation table. V princípe viem sa na to pozerať, že je tu niekde umiestnená informácia o tom, že kde ten súbor začína, alebo kde začína jeho prvý blok. Takže odtiaľ viem potom prejsť až úplne do konca. Je z tohto pohľadu veľmi dôležité túto informáciu nestratiť. Pretože ako náhle stratíme ten ukazovateľ na prvý prvok, vlastne buď stratíme celý zoznam, alebo sa nebudem vedieť dostať na začiatok toho súboru. Lebo si môžete všimnúť, že tá šípka, ktorá tu je, ukazuje len jedným smerom. Takže viem prejsť síce zľava do prava, ale rozhodne neviem prejsť sprava do ľava. Podobný systém sa používa napríklad aj v sieti. Vieme, že takisto keď posielate niečo po internete, je to väčšie, tak nie je to prenášané ako celok, ale na to, aby to prešlo po tých kábloch, po tých zariadeniach, ktoré sú medzi vami a cieľom, tak sa celá tá správa rozbije na malé časti a v tom sieťovom odvetví tomu hovoríme pakety. A paket, okrem toho, že nesie samotné dáta, má nejakú hlavičku a v každej hlavičke je vlastne nejaký identifikátor, nejaké poradové číslo toho paketu na to, aby v prípade, že niektorý paket nie je doručený, tak druhá strana mohla povedať, alebo teda, že poslať naspäť správu, že ty počúvaj, chýba mi paket s číslom 66, pošli mi ho znova. A on nemá problém ho poslať znova. Čiže posielanie nejakých dát po sieti, ktoré sú rozbité na pakety, v princípe sa dá predstaviť tak, že máte pucle, ktoré obsahuje, ja neviem, 4000, čiže je to obrázok, ktorý je rozdelený na 4000 malých kúskov a každý jeden ten kúsok je očíslovaný a je odoslaný na tú druhú stranu. A tá druhá strana ho vie na základe tých čísel poskladať a v prípade, že niečo nebolo doručené v poriadku, že to bolo poškodené alebo nebolo doručené vôbec, tak si tá druhá strana vie vyžiadať opätovné preposlanie chýbajúceho alebo poškodeného pucu. No. A tu dochádzame k tomu termínu, alebo teda k tomu, čomu sa budeme dneska venovať. Ku spájaným zoznamom. Čiže takto organizovaná štruktúra, alebo takto organizované dáta budeme nazývať spojkovým alebo spájaným zoznamom. Vzhľadom na to, alebo že podľa toho, kto tento termín ako prekladá. V princípe ide o to, že áno, budem tu nám mať nejaký blok, ktorý sa bude skladať z dvoch častí, v jednej budú dáta a v druhej bude odkaz, práve tá spojka, na ďalší blok.
Samozrejme, tie dáta nemusia byť len, ja neviem, či jedno číslo, jeden reťazec. To môže byť celý štrukturovaný typ. Hej, či tu môže byť, ja neviem, že person. A takýmto spôsobom viem vytvoriť zoznam ľudí. Hej, čiže, ale toto tu je práve ten spájaný zoznam. No, otázkou je, ako viem presne takúto štruktúru vyrobiť v jazyku C. Alebo takýto blok. No, takže prvá záležitosť, ktorá s ním súvisí, je, že nebudeme to volať ako blok, ale budeme to volať ako node. A node viac menej, že preto, lebo keď sa pozrieme na definíciu vo Wikipédii, tak hovorí, že spájaný alebo spojkový zoznam je dátová štruktúra pozostávajúca z nejakej množiny nódov, teda úzlov, ktoré dokopy reprezentujú nejakú sekvenciu, či nejakú postupnosť. Hej? Čiže preto budeme používať obecný termín node. Zase s tým nódom, ten node je aj taký termín, ktorý sa zvykne používať, alebo teda node ako úzol, sa zvykne používať v teórii grafov, pretože v princípe, keď sa zase vrátim k tomuto obrázku, tak v konečnom dôsledku je to nejaký že planárny graf. Hej, čiže keby som to neriešil teda nejakými obdĺžničkami, ale riešil to iba nejakými že guličkami, kde hodnotou každej tej guličky budú vlastne tieto dáta a šípky by ukazovali, že kde je, na ktorú ďalšiu guličku to teda že odkazuje, tak mám vlastne orientovaný planárny graf. No, nás to bude ale teda že zaujímať z pohľadu toho C-čka. A rovnako, alebo teda pozrieme sa, že čo sa s tým všetkým dá robiť. Ale ako som hovoril, tak je tu predsa len jedna novinka. Čiže hovorili sme o tom, že ten úzol bude niesť nejaké dáta. Vidíte, že samotne je to nejaký že štrukturovaný údajový typ. Čiže ja tu tých položiek vo vnútri môžem mať koľko chcem. To môžu byť, ja neviem, keď sa pozrieme na to káčko, tak tam v princípe by to mohla byť informácia o hráčovi, jeho skóre a až potom nejaký ten ukazovateľ na ďalší prvok. Keby sme tu riešili, že zoznam ľudí, ktorí sme tu mali ešte nedávno, tak by tu bol meno, priezvisko, vek, pohlavie a neviem aké ešte ďalšie položky a až tak by sme sa dostali k tomu odkazu na ďalšiu položku. No, a to je práve to zaujímavé, ako je práve reprezentovaná ten odkaz na ďalšiu položku. Pretože túto sa na tento riadok dá pozerať pomerne podozrivo, pretože tu hovoríme, že bude tu položka next, ktorá je referenciou na nejakú ďalšiu položku typu struct node. Pričom ja vlastne ešte stále ten struct node definujem. Čiže vo vnútri v definícii toho struct nodu ja sa už odkazujem na ďalší prvok toho istého typu. Preklad, že s tým úplne v poriadku, čiže toto je úplne že validný zápis v jazyku C. A presne sa používa na takéto featurey, alebo na takéto záležitosti, že viem s ním poskladať spojkový zoznam, kde každá položka struct node, štruktúry node, bude ukazovať na ďalšiu položku struct node. Tak, a my sa teraz pozrieme na to, že ako takéto zoznamy vytvárať, ako do nich vkladať nové položky, ako nad nimi teda že vyhľadávať, ako ich aktualizovať a ako tie položky nakoniec odstraňovať. Čiže pozrieme sa, ako implementovať všetky základné operácie CRUD-u, hej, čo je vlastne skrátka od create, retrieve, update, delete a pozrieme sa teda na nejakú jednoduchú implementáciu v jazyku C. Dobre, budeme pracovať s nejakým takýmto zoznámom, aj keď to nie je nejakým spôsobom, že podstatné, že aké tie čísla budú. Samozrejme, my pri vkladaní môžeme sa snažiť o to, aby ten zoznam bol napríklad že udržiavaný. Že by sme vytvorili dokonca nielen tak, že hociaký spájaný zoznam, ale že by bol že rovno že sorted. Že za každým, keď do neho niečo vložím, mohol by byť už rovno usporiadaný. Nebudeme dodržiavať úplne toto pravidlo, pretože tie funkcie, ktoré budeme robiť, tak budú také rôznorodé, ale tak občas sa na to môžeme pozrieť, hej, že ako vložiť ten prvok tak, aby bol teda že v poradí. Dobre, takže keby sme to vložili že postupne v tomto poradí, tak nakoniec by ten zoznam mohol vyzerať takto. Takže budeme tu mať ukazovateľ na prvý prvok, ktorý sa tiež v rozličnej literatúre volá napríklad že first, head alebo root. V princípe je to jedno, bude ukazovať na prvý prvok v zozname. No a následne ten prvok bude niesť dáta a bude odkazovať na ďalší prvok.
ten má dáta, na ďalší, až ten posledný nebude ukazovať nikam. A podľa toho budeme vedieť, že vlastne je to posledný prvok toho zoznamu. Ten bude v tom prípade ukazovať na položku 0. To znamená teda, že nikam. Dobre, takže poďme na to a začneme presne výrobou tohto štrukturovaného údajového typu, čiže bude sa volať, že struct node, bude niesť dáta, ktoré budú teda, že typu integer, čiže nejaké celé čísla, a bude odkazovať na ďalšiu položku zoznamu. Takže poďme postupne na to. Ja vytvorím teda súbor, ktorý sa bude volať list C a inkludnem len štandardnú knižnicu zatiaľ. Neskôr, vlastne môžem to už urobiť aj teraz, bude ma zaujímať ešte aj štandardná knižnica ako taká, ale momentálne bude mať štruktúru node, tá bude držať data a bude obsahovať ešte položku next, ktorá bude odkazovať na ďalšiu, na ďalší záznam toho nášho vytváraného zoznamu. Vytvorím prázdnu funkciu main a skúsim to len tak skompilovať, či je všetko v poriadku, takže zbehlo. Takže minimálne momentálne môžeme povedať, že áno, toto tu je validná konštrukcia v jazyku C. Dobre, tak začnem, prvú funkciu, ktorú urobím, bude taká pomocná funkcia, bude sa volať, že traverse. Traverse obecne znamená, že budem niečo prechádzať, hej, traverzovať. A táto funkcia vlastne urobí iba to, že, pozerám, že tuto mám chybu, nemajú tu byť žiadne dáta, ale teda, že budem traverzovať a ona dostane iba referenciu na prvý prvok zoznamu a prejdem celý ten zoznam od začiatku až do konca a budem vypisovať položky, ktoré sa v ňom teda nachádzajú. Čiže vlastne, keď robíte nejaké zadanie alebo nejaký program, pomáhate si funkciou print ako pomocnými výpismi, tak toto bude niečo podobné. Čiže ja keď ten zoznam naplním alebo budem nad ním robiť nejaké operácie, tak vždycky budem chcieť vedieť, že po tej operácii, že v akom stave som ten zoznam nechal. Takže budem mať pomocnú funkciu traverse, ktorá, keď jej zadám teda, že adresu prvého prvku, čo je head, alebo ako som spomínal, first, root, to je jedno, tak postupne prejde ten zoznam od začiatku až do konca a vypíšeme jeho položky. No, takže jak to bude teda vyzerať? Funkcia sa bude teda volať traverse a bude mať jeden jediný parameter, ktorým bude referencia na prvý prvok zoznamu. Ja si túto tú referenciu teda odložím do nejakej vlastnej premenej, pretože je takým dobrým pravidlom vlastne parametre funkcie, ktoré do nej vošli, držať v nezmenenom tvare, až kým z tej funkcie neodídete. Čiže je to taký spoľah, že za každým, keď sa budem odkazovať na ten parameter, tak v ňom bude tá pôvodná hodnota. No a momentálne teda urobím cyklus, ktorý bude vyzerať asi takto. Čiže pokiaľ ten pointer bude rozličný od 0, tak vypíš, čo sa momentálne na tom mieste nachádza. Čiže pointer data. A potom sa posuň na ďalší prvok v zozname. Čiže ešte raz odložím si len head do vlastnej premennej a budem sa pýtať, že pokiaľ ten pointer nie je 0, čo znamená, že niečo tam je, tak vypíš obsah toho, čo tam je a posuň sa na ďalší prvok. V prípade, že ten zoznam bude prázdny, tak vlastne tu rovno skončím. Hej, lebo pointer je 0, takže toto sa nevykoná, vráti sa a nevypíše nič. Takže ja momentálne urobím len niečo na spôsob, že struct node a poviem, že head sa rovná 0, takže začínam s prázdnym nejakým zoznamom a poviem, že traverzni mi ho, traverse head, tak vlastne nevypíše nič. Hej, ale mohol by byť v poriadku, keď to ešte prežijem cez Valgrind, mohol by napísať, že žiadna lokácia, nič, sme úplne za vodou zatiaľ. Takže prvá operácia, ktorú som urobil, bola vlastne taká pomocná, pomocný výpis, volá sa traverse, prejdem celý ten zoznam a vypíšem ho prvok po prvku. Tak, začneme ale teda, že do toho zoznamu niečo pridávať a vytvoríme operáciu append. Append je vlastne taká, že asi jedna z najjednoduchších alebo najzákladnejších operácií, ktorá sa nad zoznamami robí. V princípe to, čo urobí append, je, že príde na koniec toho zoznamu a pripne naň prvok, ktorý mu dám.
Teda toto sú dáta, ktoré mu pošlem a tu sa ten zoznam nachádza. No, je tu ale jedna zmena a to, že používam operátor hviezdička, hviezdička. Čiže vlastne budem posielať adresu toho prvku alebo teda toho headu tak, aby som ho mohol zmeniť. A teraz, že prečo? Keď ten zoznam bude na začiatku prázdny, tak vlastne tým, že ja mu poviem, že appendni, teda že nejaký nový prvok, tak vznikne zoznam o veľkosti 1. A začiatok toho zoznamu, alebo začiatkom toho zoznamu, sa stane práve ten prvok, ktorý som ja tam pripol, hej, ktorý som tam poslal. Takže preto ja potrebujem mať možnosť, aby som vznútra tej funkcie append dokázal zmeniť adresu začiatku toho zoznamu samotného. Tak vedel by som to, dajme tomu, že aj vracať, že tu by to mohla byť že návratová hodnota, ale neskôr to zužitkujeme vlastne spôsobom, keď budeme potrebovať mať ako keby, alebo keď budeme potrebovať z jednej funkcie zmeniť dve hodnoty naraz. Takže je to taká príprava, aby sme sa s tým trošku žili. Hej, čiže s hviezdičkou sme sa stretli, myslím, že iba raz, keď sme robili zubaté pole. Hej, a tam sme si ukazovali, že je to vlastne nejaké pole referencií. Takže momentálne ja vlastne budem v parametri head mať adresu ukazujúcu na začiatok toho zoznamu. Tak, poďme na to. Takže teraz to bude append, teda bude mať dva parametre a to bude odkaz na odkaz toho headu, toho začiatku a tu budú nejaké dáta, ktoré budem teda vkladať do ňa, alebo teda, že pripájať. Tak, no, začneme tým, že vlastne vytvorím nový úzol. Create new node. Takže nový úzol vytvorím takýmto spôsobom, že vyhradím jedno miesto pre štruktúru node. Do node data naplním teda data, ktoré som dostal ako parameter a node next nebude ukazovať momentálne nikam. Čiže mám len prázdny úzol, ktorý idem pripájať. Tak, a hneď sa opýtam na prvú možnosť, ktorá môže nastať, že či náhodou is the list empty? Či náhodou ten zoznam nie je prázdny? Pretože je to veľmi špeciálny prípad. Takže ak tá adresa, na ktorú ten head ukazuje, je náhodou 0, tak v tom prípade poviem, že tá adresa bude momentálne ukazovať na node a túto skončí. A toto je vlastne už vec, ktorú viem aj rovno vyskúšať. Hej? Pretože, teda že dve operácie, vytvoril som nový node a opýtal som sa, to je úplne ten najzákladnejší, najprvší prípad, že či ten zoznam nie je náhodou prázdny. A ak je, tak vlastne adresa toho novo vytvoreného nódu, ktorý som tu urobil, tak sa stane začiatkom toho zoznamu. A nemám čo riešiť ďalej, som skončil. Takže poďme sem a ja tu urobím operáciu append, podhodím tu teda ten samotný head, čiže jeho adresu, hop, a podhodím tam číslo, myslím, že prvé v zozname bolo, že 7, takže 7 tam podhodím, aj keď vravím, že je to momentálne 1. A nakoniec to nechám traverzovať. Takže zamakám, púšťam a vypísal sa jedničku. Paráda. Ten, kto nebude spokojný, momentálne bude Valgrind, ale to môžeme momentálne ignorovať, pretože on hovorí, že po skončení mi zostane v pamäti ešte 16 bajtov, lebo som urobil nejaké dve alokácie a iba jeden free. Takže on mal, to vlastne urobil si on, ja som urobil jednu alokáciu, ktorú som na konci neuvoľnil. Čo je vlastne ten jeden integer a jeden ten smerník a plus nejaká že režia okolo. Hej, čiže sme hovorili, že musí byť zarovnaný tá štruktúra v pamäti na číslo deliteľné 4. Ale to teraz nemusíme riešiť, čiže toto budem zatiaľ ignorovať, ale hovorí, že k žiadnemu úniku pamäti nedošlo, len som si po sebe na konci neupratal. Takže poďme ďalej. Čiže máme vyriešený prvý prípad. Ja budem chcieť ale tuto vložiť niečo ďalšie. Hej, čiže 12. A to mi už táto situácia, alebo tento kód nevyrieši, takže potrebujem zase pridať niečo ďalšie.
Takže budem potrebovať traverzni, traverse the list to the end. Takže potrebujem nájsť momentálne prvok, ktorý bude posledný. Hej? Čo vlastne znamená, že ja si tu na teda vytiahnem zase nejaký pomocný pointer, ktorý bude tým, ktorý bude mať adresu toho headu a začnem ho traverzovať a budem sa pýtať, že či náhodou ten ďalší prvok už nie je 0. A keď 0 bude, tak skončím. Lebo prídem na to, alebo teda je mi jasné, že ak nasledujúci prvok, na ktorý bude ten úzol ukazovať, bude mať hodnotu 0, tak za ním už nič nie je. A ja práve tento prvok potrebujem nájsť. Takže teraz urobím len operáciu, že posun sa na ďalší, pokiaľ taký nenájdeš. A v tomto momente ja už ten prvok mám, takže urobím len operáciu append. Čo vlastne znamená, že pointer next bude ten nový node, ktorý som vyrobil. Takže ešte raz. Tu som vytvoril nový node, o tom žiadna debata netreba viesť. Tu som sa opýtal, alebo vyriešil som prvý prípad, teda že v prípade, že ešte ten zoznam neexistuje, respektíve ukazuje nikam, tak v tom momente sa stáva prvým prvkom a hlavou, rootom, headom toho zoznamu sa stáva novovytvorený prvok, ktorý som tu vytvoril predtým. V prípade, že už tam niečo je, čiže ten prvý prvok nie je 0, ale ukazuje na nejaký reálny úzol, tak ja postupne prejdem celý ten zoznam až na posledný prvok. Čiže tu sa budem pýtať, že či ukazovateľ z toho aktuálneho nódu na ďalší nie je nulový, či nie je prázdny, ten za ním. A keď je, tak toto sa ukončí a poslednú vec, ktorú urobím je, že pripnem ten prvok na koniec. Čiže poviem, že pointer next, ktorý je momentálne 0, nastavím ho na adresu toho nódu. Čiže pripojil som ho pekne na koniec. Takže momentálne, keď urobím append s headom 12, vykomplikujem to, spustím ho, tak už mi vypísal pekne 12. Teda 7 a 12. Ak pustím to cez Valgrind, tak samozrejme pribudne ďalší blok o veľkosti 16, ktorý je neuvoľnený. Ale vravím, momentálne toto tu na neriešim, každopádne Valgrind nepíše o žiadnych únikoch. Takže ja tu momentálne viem napchať celý zvyšok čísel, čiže 19, 23, čiže 19, 23, hop. 37 a 52. Tak, zamakám, spúšťam a sú všetky tam. Takže výborne, že mám za sebou ďalšiu operáciu, že mám za sebou operáciu append, teda pripoj nakoniec toho zoznamu novú položku alebo nový úzol. Teraz si dovolím jednu krátku odbočku. A síce len ukážem vám ešte, že toto isté, čo robíme, dá sa zapísať trošku ináč. A v princípe ide o ten traverse, alebo teda o ten cyklus, pomocou ktorého prechádzam na koniec. Ja som tu použil cyklus while, ale v princípe viem ho nahradiť aj pomocou cyklu for. A toto isté, teda že keď toto dajme tomu, že zakomentujem ako celok, tak viem nahradiť pomocou cyklu for, ktorý bude vyzerať asi takto. Struct node je pointer sa rovná head. Tým som nahradil riadok 11. Teraz mu poviem, že pointer, tá podmienka konca, pointer je rozdielný ako 0, čo je vlastne riadok 13. A po každej iterácii urobí, že sa posunie na adresu, ten pointer, na ktorú ukazuje pointer next položka, čo je vlastne riadok 15. A jediný riadok, ktorý mi tu zostal, nepoužitý, alebo teda, že ešte nezapísaný, je riadok 14, takže ja ho teraz len prepíšem. A pokiaľ všetko v poriadku, tak týmto zápisom som vlastne nahradil ten predchádzajúci zápis. Hej, čiže zamakám, púšťam, je to tam. Preventívne to pozriem ešte, preženiem cez Valgrind, a Valgrind je tiež v pohode, teda až na to samozrejme, že hovorí, že niečo mi tu zostalo v pamäti, ale žiadny únik v pamäti nebol. Takže momentálne toto isté viem nahradiť pomocou príkazu for. Hej, takže je to alternatíva, samozrejme dá sa tu použiť, že ľubovolný cyklus, viete sa tu hrať aj s do while-om, akurát samozrejme musíte rozumieť všetkým tým obmedzeniam, ktoré to použitie potom má. Dobre, my poďme ďalej.
A ďalšiu funkciu, ktorú urobíme po appende, bude funkcia pop. A pop bude práve funkcia, pomocou ktorej odstránime z konca zoznamu posledný prvok. Ale odstránime ho veľmi špecificky, my vlastne ho len zmažeme z konca a vrátime referenciu naň vonku. Hej, čiže ten, keď bude mať teda tento zoznam, počkajte, hneď vám ho ukážem, keď to bude, dajme tomu, že tá 52 a ja poviem, že pop, tak tá 50, tak tá 37 bude ukazovať na 0 a tú 52 ja vrátim referenciu naň ako návratovú hodnotu z tej funkcie. Takže toto bude presne ono. No a ďalšia vec je, samozrejme, keď ja vypopujem postupne celý ten zoznam, tak na konci sa zmení jeho head, pretože už to nebude sedmička, ale keď ten zoznam bude prázdny, tak to bude 0. Čiže opätovne budem používať tento zápis, čiže ja budem potrebovať mať aj odkaz na adresu, kde ten head vlastne je, aby som ho vedel zmeniť. Čiže toto je presne ten prípad, že ja v istom prípade budem potrebovať pomocou toho popu ako keby, že zmeniť dve veci, alebo ako výsledok tej funkcie budú dve veci. Jedna vec bude adresa toho odobratého prvku a druhá záležitosť bude, že v nejakom konkrétnom momente sa zmení adresa začiatku toho headu. Takže to je to, čo urobíme teraz najbližšie. A vlastne, keď ten pop správne použijem, tak už bude spokojný aj Valgrind. Takže poďme na to. Takže ja tu urobím struct node pop a tu to bude struct node head. Jasné, ak náhodou tá adresa bude prázdna, čiže pošlom tam prázdny súbor, tak nemám čo riešiť. Hej, čiže to je dry run test. Hej, čiže ak tam teda nič nie je, tak nemám čo riešiť. Tak, ale môžeme začať riešiť postupne celú funkcionalitu. Prvá záležitosť je, že môžeme vyriešiť práve ten prvý prípad, ktorý nás čaká. Alebo to nie je prvý prípad, alebo ten prípad, keď je zoznam prázdny, alebo je tam už iba jedna jediná položka. Takže only one. Takže to je vlastne prípad, keď ten pointer, ten nasledujúci prvok je 0. A v prípade, že to tak je, tak ja nemám veľmi čo riešiť. Poviem, že adresa toho nového headu bude 0 a returnem ten prvý prvok. Hej, čiže preto som si ho tu na odložil, aby som teda mohol naraz zmeniť aj head a potom vrátiť v pohode ten pointer. Takže toto je prípad, kedy ten zoznam bude mať veľkosť 1, bude sa v ňom nachádzať iba jeden jediný prvok, čo vlastne rovno ošetrím alebo takže zistím pomocou tejto podmienky. Hej, čiže ak nasledujúci prvok za tou hlavičkou, alebo teda ešte možno, že čitateľnejší, ale dobre, nechám to takto, ak ten ďalší prvok za tou hlavičkou je 0, tak v tom prípade 0, head je 0 a ten prvok, ten prvý, vraciam naspäť. Dobre, v opačnom prípade potrebujem nájsť semifinal node. Semifinal node je vlastne predposledný prvok, čiže ten potrebujem nájsť preto, lebo ak mám popnúť posledný, tak potrebujem nájsť prvok, ktorý je pred ním, aby som získal jeho adresu a následne adresu toho ďalšieho prvku z toho predposledného nastavím na 0. Hej? Čiže ešte raz, hľadám predposledný prvok, aby som ten posledný vedel vrátiť ako návratovú hodnotu z tej funkcie a v tom predposlednom hodnotu toho nextu nastavil na 0. Čiže ja sa teraz nemôžem pýtať na, že pointer next, či sa rovná 0, lebo v tom prípade by som našiel posledný prvok. Hej, a jeho nasledujúci, ten by ukazoval na 0. Ja sa ale potrebujem pýtať na pointer next, next, či je 0. Hej, čiže lebo pointer next mi získa adresu toho nasledujúceho prvku a next ďalší mi získa adresu nasledujúceho prvku. Čiže takým spôsobom budem vedieť zistiť, získať ten predposledný prvok. Takže zapíšem to takto kostrbato, že pointer next, takto keby som sa pýtal teda, že na ten 0, tak vlastne hľadám posledný, ale ja tu pridám ešte jeden next. Hej? A takto sa na ňo budem pýtať. No a v prípade, že je rozdielný, tak nemám robiť čo iné, posuň sa na ďalší prvok. Čiže týmto spôsobom dôjdem, postupne prejdem celý ten zoznam, až nájdem ten predposledný prvok.
A keď ho mám, tak pripernem the result. Pripravím sa na výsledok. Struct node result sa rovná pointer next. Pardon. Či potrebujem nejaký nový ukazovateľ si zapamätať. Čiže pamätám si ten. Týmto som vlastne získal adresu toho posledného. Takže to môžem nazvať rovno, že aj last. Ja nastavím adresu toho nasledujúceho na 0 a vo výsledku už iba urobím, že return last. Takže toto je presne ten záver, čiže keď sa zase vrátim sem, našiel som 37. Zistil som, že je predposledný prvok, takže urobím to, že vytvorím si nový ukazovateľ, ktorý sa bude volať last a bude ukazovať na pointer next, takže na tento tu prvok, na tú 52. Zároveň potom nastavím, že pointer next na 0. Takže 37 next už nebude ukazovať na 52, ale na 0. Čiže tým pádom som ukončil ten zoznam a vo výsledku už len vrátim adresu toho posledného prvku. Hotovo. Som vyriešil. Takže takto. A teraz to, aby sme to otestovali, no najprv môžem vyskúšať len makenúť to, že či som sa nedopustil žiadnej chyby. A teraz urobíme nejaký, že jednoduchý test. Kde vlastne môžem urobiť to, že postupne prejdem celým tým zoznamom a vypopujem všetky tie prvky z neho vonku. Hej? Čo znamená, že postupne z neho vytiahnem všetky prvky, každý jeden uvoľním, až nakoniec mi zostane celý ten zoznam prázdny. Takže, a potom vypopovaním ten zoznam môžem traverznúť, čo by malo znamenať, že nevypíše na obrazovku nič. A keď potom preženiem cez to Valgrind, alebo spustím nad tým Valgrind, tak Valgrind bude tiež už úplne spokojný, povie, že všetko som vyčistil, čo som mohol. Takže poďme na to. Takže struct node, nejaký pointer, sa rovná pop head. Čiže vyťahnem prvý. No, a teraz, pokiaľ ten pointer je rozličný od 0, lebo samozrejme môže sa nastať situácia, čo síce v našom prípade nenastane z pohľadu na ten kód, a môže nastať situácia, že ten head je 0. Takže nemá zmysel potom robiť čokoľvek, keď už ten pointer po prvom výbere, po prvom popu dostanem 0. Takže pýtam sa, alebo teda budem robiť iba vtedy, keď ten pointer bude rozličný ako 0. Takže nejaká kontrolná správa, že odstráňujem prvok takýto, aby som vedel, že čo mažem, a potom ho uvoľním a potom poviem, že popni mi ďalší. Tak, a je to. Hej, čiže tu si vyťahnem prvý, uistím sa, že fakt som niečo dostal, že som nedostal 0, a ak som dostal niečo, tak vypíšem, že čo v tom niečo sa nachádza, čo sa nachádza v tom uzle, uvoľním ho z pamäti a vypýtam si, alebo popnem ďalší z konca. Hej, a toto sa bude opakovať, až kým raz nepupnem tak, že ten head bude vlastne že nulitný a táto podmienka mi neprejde. V tom momente vychádzam z toho cyklu, zavolám traverse a mal by traverse empty list. Čiže ak som všetko dobre spravil, čiže makenem, pustím a postupne, asi môžete aj všimnúť, že postupne ide od konca, čiže ak toto je usporiadanie od začiatku, tak ide pekne 52, 37, 23, 19, 12, 7. Za týmto nasleduje traverse, ktorý nič nevypísal. A ešte sa môžem uistiť, že Valgrindom, ktorý hovorí, že po skončení zostalo 0 bajtov, 0 blokov, 7 alokácií, 7 uvoľnení, takže hotovo, som za vodou. Výborne. Takže máme za sebou dve základné operácie. Jedna sa volá append, druhá sa volá pop. Pozrieme sa na ďalšiu. Nad zoznamami sa totižto zvykne robiť ešte jedna špecifická operácia, respektíve špecifická, jeden spôsob vkladania prvkov do zoznamu. A tento typ vkladania teda bude, že chcem vložiť prvok na konkrétnu pozíciu. Čo nie je ako to, čo sme robili doteraz, že appendujem na koniec, ale chcem vložiť prvok na konkrétnu pozíciu. Takže okrem adresy toho headu a dát, ktoré teda idem vkladať, mi tu pribudne jedna položka navyše, ktorou bude index. Kde to chcem vložiť? A teraz, nedôjde ku prepísaniu tej položky, ktorá sa tam nachádza, lebo to by bolo update, ale dôjde ku vloženiu tej položky na dané miesto. Čo znamená, že vlastne zvyšok zoznamu sa ako keby posunul doprava o jedno to miesto. Hej? Čiže toto tu nás ste asi riešili, keď ste robili
keď si robili to káčko, tá možno, lebo samozrejme tomu problému sa dalo, ten problém sa dal obísť, ale možno, že si ho teda pamätáte. Hej? Čiže vložiť niečo na konkrétnu pozíciu znamená posunúť ako keby ten zvyšok kus vyššie. Hej? Čiže toto nás teda bude momentálne zaujímať, čiže opäť vkladám nový prvok, ale nevkladám ho nakoniec, vkladám ho niekde do prostriedku. No a samozrejme, môžeme ešte zvážiť špeciálne prípady, teda ak ten head bude 0, to znamená, že je to prvý prvok, tak ja ho proste vložím nakoniec. Hej, čiže nehľadím na ten index, vložím ho tam. Takisto, ak ten index bude väčší, ako bude počet prvkov, ktoré sa nachádzajú v tom zozname, tak urobím operáciu append, vložím ho nakoniec. Hej, čiže nepoviem, že sorry, že tých prvkov v tom zozname je menej, ja ho tam tak či tak vložím. Čiže vložím ho aj v prípade, že ten head bude prázdny, po prípade, keď ja mu poviem, že vlož sa na 10. pozíciu a v zozname bude iba 5 prvkov. Hej, čiže aj vtedy vloží sa ako 6. Takže toto, do tohto sa teraz momentálne pustíme. Takže poďme na to. Takže void, insert. A ako som spomínal, tri parametre, prvý je head, druhý bude index a tretí bude data. Tak a poďme na to. Čiže ja začnem s tým, že vytvorím nový uzol. Struct node sa rovná calloc o veľkosti 1. Veľkosť jedného prvku je veľkosť štruktúry uzol. Nastavím data na data a nastavím next na 0. Takže prvý prvok mám pripravený. Tak, ošetrím situáciu, či keď je zoznam prázdny. Čiže veľmi rýchlo sa viem opýtať, že ak head sa rovná 0, tak v tom prípade head sa rovná node a ukončím to trápenie. No, toto je rovno situácia, ktorú viem vyskúšať. Hej? Čiže ja viem toto tu nadajme tomu, že momentálne zakomentovať a miesto toho tu urobím, že insert, vlož tam head, dám teda, že pozícia 10 a vlož data 99. Hej, čiže to je presne tá situácia, čiže head je momentálne má hodnotu 0 a vkladám 99 na pozíciu 10. Takže makenem to, list a je tam 99. Hej, keď to preženiem cez valgrind, tak to zbehlo. Keby to nezbehlo, tak vlastne by to mohlo znamenať, že tá 99, ten uzol, ktorý som vytváral, zostal niekde v pamäti zabudnutý, hej? Ale vidno, že nezostal, lebo toto je vlastne operácia traverzu, tu som urobil operáciu pop, a ktorá ho vlastne uvoľnila aj z pamäte, takže mám, som za vodou, pekne to mám čisto. Jasné, keby som teraz začal niečo vkladať, tak to už by bolo horšie, hej? Čiže keby som toto urobil ešte raz, tak teraz by sa prejavila chyba, lebo Valgrind by na to prišiel, hovorí, že zostalo mi tam 16 bajtov v pamäti. To kvôli tomu, že už momentálne tá situácia nie je taká, že by ten zoznam bol prázdny. Už v ňom je jeden prvok, je tam 99, no a je to priestor na to, aby my sme pokračovali ďalej. Hej, takže tu som skončil. No, a teraz urobíme presne to, že find the element at given index. Takže zase si pripravím pomocný pointer, ktorý vezme adresu prvého prvku. No a začneme preho prechádzať ten zoznam. A budeme hľadať, že či i plus 1 je menší ako index. Hej? I plus plus. Takto. A jasné, ak veľkosť of the list is less than index, then append. Takže budeme postupne, takže urobil som tu na cyklus, pomocou ktorého pôjdem do toho indexu, ale môže nastať situácia, kedy ten aktuálny index je väčší ako počet prvkov, respektíve, že už žiadny ďalší prvok neexistuje. Takže toto vieme zistiť tiež veľmi rýchlo, čiže viem sa opýtať, že či pointer next sa rovná 0. Takže ja som, dajme tomu, že povedal som, že choď na index 10 a je tam práve jeden prvok. Takže keď mám ten pointer, tak jasné, že hneď ďalší nie je žiadny, je 0. Takže v tom momente urobím operáciu append. Čo znamená, že pointer next bude ten môj novo vytvorený node a vlastne tu končím. Takže keď toto momentálne spustím aj nad tým, čo tu mám,
tak by mal vytvoriť zoznam o dvoch položkách. No, teraz to je síce kvôli tej 99-ke také neviditeľné, ale tak dajme tomu, že dám tu tú sedmičku a túto dám tú dvanásku. Čiže make list. Povieme Valgrindu, nech to rovno preženie cez neho. Čiže mám tu 7-12 a mám tu 12-7. Takže v pohode. Hej, čiže viem urobiť už aj operáciu, teda vyriešil som dva také tie kritické stavy, jeden je, keď je ten zoznam prázdny a druhý, keď hovorím, že vlož na index, ktorý vlastne sa tam nenachádza. Čiže keď to je ten prípad, keď počet položiek v tom zozname je menší ako index, na ktorý chcem tú položku vložiť. Takže v tom momente ho vloží ako posledný prvok. Takže poďme ďalej. Takže za predpokladu, že toto tu na celé zbehne, čo vlastne znamená, že ja sa potrebujem posunúť tým pointerom na ďalšiu položku, takže tu som už presne na tom, na tej položke, ktorú chcem. No a tu robím, že insert. Insert to. Čo vlastne znamená, že ten node next, čiže node je novo vytvorený úzol, a momentálne jeho next je nastavený na 0, a ja mu poviem, že tak ten node next je momentálne pointer next. A pointer next je momentálne node. Tak. Poďme teda na to. Ja tu skúsim pripojiť, dajme tomu, že 19. Čiže teraz, aby sme to otestovali, tak môžeme tu urobiť... Dajme tomu, že toto tu dám ako posledný, 52, nech je na indexe, dajme tomu, že 99, no ale 12, nech je na indexe 1, 19, nech je na indexe 2, už v tom poradí, v ktorom vlastne majú byť, poď, prepíš sa, 23, nech je na indexe 3, a 37, nech je na indexe 4. Takže toto boli tie dva kritické stavy. Tento prvý bol, že keď tam bol empty list. Tento druhý bol, že keď tam bol index is bigger than number of elements alebo size of the list, to už je jedno. No a toto je už taká tá klasika. Insert. Takže pokiaľ prebehne všetko v poriadku, tak malo by to znamenať, že sedmička bude na pozícii 0, túto 52 bude na pozícii 1. Ale keď ten insert funguje tak, ako má, tak po tomto tu na vykonaní to sa 12 vloží na pozíciu 1 a 52 sa posunie na pozíciu 2. Hej? Zase, 19 sa nastaví na pozíciu 2 a 52 sa posunie na pozíciu 3. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže ja to zamakám, spustím a je to tu. Takže 7, 12, 19, 37, 52. Zase odstraním to z konca na začiatok a Valgrind by mohol byť celkom v pohode s týmto. Hej, takže po skončení sme zostali prázdni. Takže výborne. Takže máme za sebou ďalšiu operáciu. No a teraz môžeme pokračovať operáciu, ktorú už v princípe poznáme. Hej, čiže z pohľadu CRUDu sme vytvorili, alebo teda sme sa momentálne venovali tomu createu, hej, create operácii. Venovali sme sa trošku aj deleteu, ale teraz sa pozrieme na ten retrieve, čo je vlastne operácia search, že nájdi mi nejaký záznam. Tu veľmi nie je o čom, s tým sme sa už hrali, čiže dva parametre, adresa začiatku toho zoznamu. Teraz nepotrebujem mať dve hviezdičky, pretože budem ten zoznam iba prechádzať, nepotrebujem ho meniť. No a tuto je hodnota, ktorú ja momentálne vyhľadávam. Keď ju nájdem, vrátim na ňu referenciu. Čiže nepoviem, že je to takýto prvok v poradí, ale momentálne vrátim adresu, kde v pamäti sa ten úzol nachádza. Takže poďme na to. Čiže operácia search. Struts node, čiže vrátim adresu. Search, struts node, tu je hlavička, prvý prvok a needle. Int needle. Čiže hľadám práve toto. Tak. Poďme na to. Vytvorím si teda pomocnú premenu struts node pointer sa rovná hlavička a môžem začať prehľadávať. Hej, čiže pokiaľ pointer je rozličný od 0,
tak hľadám. A ak náhodou dojdem do toho momentu, že data sa rovná needle, tak vlastne som skončil s hľadaním a vraciam rovno adresu toho pointeru. Ak som to nenašiel, tak sa posuniem na ďalší, čiže pointer next. Tak, a v prípade, že takto prejdem celý zoznam a tie dáta nenájdem, tak vraciam 0. Čiže veľmi jednoduché, čiže zapamätám si, kde je head a pýtam sa, že či ten pointer je 0, lebo môže sa stať, že ako adresu dostanem 0, takže som skončil hneď na začiatku. Ale v prípade, že ten pointer ukazuje na nejaký úzol, pýtam sa na jeho dáta a ak tie dáta sú presne tie, čo hľadám, vraciam adresu tohto úzla. Ak to neplatí, teda nenašiel som dáta, ktoré hľadám, posúvam sa na ďalší prvok. A takto to beží až do posledného prvku v tom zozname. V prípade, že som nenašiel žiadny ten prvok, tak vraciam 0. No, a poďme si to teda vyskúšať. Čiže tuto to traverznem a tuto začnem robiť operáciu search. A trošku si pomôžem. Opýtam sa z príkazového riadku, že what should I find? A používateľ mi zadá, že čo by som teda mohol tak zhruba nájsť. Needle. No a teraz tu nám môžem napísať, že struts node pointer sa rovná search. Tu je hlavička a tu je to, čo vyhľadávam. No a v prípade, že ten pointer je rozličný od 0, tak napíšem, že printf found. V opačnom prípade, keď je teda rovný 0, tak píšem not found. Takže takto. No a tuto robím operáciu pop. Takže zamakám. Aha, redefinition. Takže pointer tu už da kde mám. Aha, tu je nižšie. Takže toto tu už nepotrebujem. Stačí mi to takto. Púšťam. Takže 7, 12, čo by som tak mohol nájsť, tak skúsime, že 37. Takže našiel. Spustím to ešte raz. 99. Takú nenašiel. Hej, takže baví švíci, takže v prípade, že nájde daný prvok, tak zatiaľ vypíšem len hlavičku, lebo vlastne pýtam sa na dáta a aj tak by som vypísal iba, že tak našiel som 99, hej. Ale keby tam už bol napríklad, dajme tomu, že ten person, tak by som ho mohol vypísať celého, hej, že našiel som ho takéhoto. Dobre, takže toto bola taká len doplnou, či takto nejako by mohol vyzerať, že search. Poďme ale ďalej a ukážeme si ďalší spôsob, pomocou ktorého urobíme operáciu delete. Čiže momentálne to, čo sme urobili, bola veľmi jednoduchá záležitosť, čiže operácia pop postupne poodstraňoval tie prvky z konca zoznamu. Teraz mu budem hovoriť, že vlastne, že delete mi prvok, ktorý má takúto hodnotu. Čo vlastne znamená, že to bude taká alternatíva, ale to bude také rozšírenie toho srdču, ktorý sme mali teraz, že vlastne nájdi tento prvok a keď ho nájdeš, tak ho zmaš. No, čo to zase znamená? Potrebujeme veľmi dobrý pozor dávať na tú reťazku, aby nám zostala zachovaná. Hej, čiže keď ja poviem napríklad, že zmaš 23, tak ja keď sa budem pýtať, že na pointer data a nájdem ho a začnem ho zmazať tu, tak vlastne je to trošku problém. Lebo ten zoznam, ktorý by sa mal objaviť, alebo ktorý by mal vzniknúť potom, keď túto položku zmážem, tak je vlastne, že táto 19 bude ukazovať na 37. Takže opäť, ja sa na tú 23 musím pýtať z prvku pred ňou. Čiže musím sa pýtať, že či tá 19 next data, že či náhodou nie je to, čo hľadám. A keď hľadám, tak vlastne ten delete bude fungovať tak, že on vráti na ňo referenciu, čiže neodstráni ho z pamäte, ale vráti na ňo referenciu. A okrem toho, tento next nastaví na hodnotu nextu, ktorý má ten mazaný prvok. Hej, čiže tým pádom tá reťazka zostane zachovaná. Čiže na toto tu treba dávať veľmi veľký pozor, pretože keď toto tu na poceníte alebo pokazíte, tak vlastne nemusíte sa dostať ku zvyšku toho zoznamu. On bude nenávratne stratený. Takže ešte raz niekoľko operácií. Ja budem musieť hľadať daný prvok, ten needle z prvku pred ním. Hej, čiže musím sa pozerať cez next na data toho nextu a keď to bude tá 23, tak zapamätám si ju, aby som vedel, čo mám vrátiť. Nastavím
tomuto pointeru tej 19 next hodnotu toho, čo som našiel next, a jasné, ešte nakoniec môžem 23 next vynulovať, hej, čiže povedať, že je 0. Čiže aby náhodou tam nezostal vlastne referencia na ďalší prvok. Čiže len som vytiahol tento prvok, ktorý má byť zmazaný a už nie je súčasťou toho zoznamu. Tak, poďme teda na to. Čiže ja momentálne budem teda robiť operáciu delete. No a vlastne, samozrejme, môže nastať ešte aj situácia zase, že ten zoznam bude obsahovať jeden jediný prvok. A ja ten prvok poviem, že odstráň. Takže v tom prípade sa zmení aj hlavička. Hej? Čiže zase bude mať funkcia delete, bude ako keby môcť naraz meniť, alebo bude mať ako keby dve návratové hodnoty. Či jeden je rovno ten prvok, ktorý som našiel, a druhý je struct node head, ktorý môžem zmeniť, a potom je to samozrejme needle. Takže poďme na to. Dry run test na začiatku, takže ak náhodou head je 0, tak nemám čo riešiť, return 0. Tak, odložím si teda momentálne pointer na hlavičku a začíname sa pýtať, alebo teda, že hľadať. Špeciálny prípad bude, že či náhodou is needle first item, first note. Takže opäť, ošetríme ten prvý prípad ako prvý, čiže ak náhodou nastane situácia, že pointer data, či v tej hlavičke, sa rovná needle, takže v tomto momente urobím to, že ten head nastavím na pointer next. Pointer next nastavím na 0 a ten pointer vrátim. Takže, toto je situácia teda, keď nájdem hneď prvý prvok. Samozrejme, on nemusí byť, že ten zoznam obsahujúci iba ten jeden. Môže to byť, že rovno aj takto vyzerajúci a ten prvý bude, že sedmička. Takže v tom prípade potrebujem urobiť to, že tak headom momentálne nebude tá sedmička, ale bude dvanáska. Takže to je vlastne, ošetrím to týmto riadkom. Čiže tohto pointera next nastavím na head. A potom hovorím, že pointer next je 0, čiže môžem už zabudnúť na to, že kam ukazuje tento tu na pointer next, pretože first už ukazuje na 12, takže reťazku mám zachovanú, no a ten pointer vrátim. Hej, takže toto je hneď prvá situácia, ktorá nastať môže. V princípe už viem aj otestovať, lebo viem urobiť traverse, tento tu na môžem zakomentovať a môžem urobiť teda delete adresa headu a poviem, že práve sedmička nech tam je. A za tým urobím rovno traverse. Alebo vlastne môžem teraz zakomentovať ten pop, že preventívne. Takže make list. No, čo mi tu na ušlo. Needle, jedno C-čko, dobre, 118, takže poďme tuto. Needle, čiže make list. A ešte jedna, 123. Kde si mi tu ušli zátvorky? Aha, dobre, return 0. Dobre, takto. Takže poďme na to, čiže list by mal byť tu a tým, že som vymazal sedmičku, teda toto bol prvý traverse, ktorý zobrazil, že celý zoznam, a toto je druhý traverse, ktorý ho už ukáže bez tej sedmičky, pretože tu som urobil delete. Hej, čiže deletol som prvý prvok, takže táto situácia mi zbehla. Samozrejme, keď to pustím cez Valgrind, tak teraz bude papulovať, ale to teraz neriešime. Hej. Takže urobil som tu na deletol som prvý prvok. Takže túto situáciu máme za sebou. Poďme ďalej. Čiže teraz urobím, že find the needle. Čiže začnem prehľadávať celý ten zoznam a budem sa pýtať na to, že či náhodou sa tam ten needle nenachádza. Akurát tá podmienka postupne. Takže takto. Čiže budem sa pýtať, že či náhodou to už nie je posledný prvok. A teraz sa budem pýtať, že pointer next data, čiže tak, jak som spomínal,
Čiže budem sa pozerať na nasledujúci prvok a na jeho dáta, že či náhodou oni nie sú tým needlom. No a v prípade, že áno, tak si to zapamätám, že to je result, že to som našiel, takže to je adresa toho prvku nájdeného. Pointer next nastavím, takže preskočím ten prvok, ktorý som našiel, ktorý bude vyradený, čo je vlastne ten momentálne pointer next, alebo teda, že zjednodušene by som vedel napísať, že to je vlastne result next, lebo som si ho tu už zapamätal. No a result next momentálne môžem nastaviť na 0, ten už nebude ukazovať nikde a vrátim ho. Takže čo som spravil, čiže keď sa pozriem na tie, dajme tomu, že hľadám tú 23, takže som na 19, hej, pretože táto podmienka, že pointer next data, čiže pointer next a jeho data sú práve tým prvkom, ktorý hľadám. No. A teraz, našiel som ho, takže zapamätám si adresu toho nasledujúceho prvku, tej 23. Čiže túto ukazuje premena result. Nastavím adresu pointer next, čiže tento next, aby ukazoval tam, kde ukazoval predtým result. Čiže vezmem jeho adresu, aby ukazoval na 37. Čiže result next. A momentálne na ten result next môžem zabudnúť, čiže ho vynulujem, nastavím mu na 0, lebo ten ma momentálne nezaujíma, to je tu, a vrátim jeho adresu. Takže hotovo. Čiže v princípe som to vyriešil. Už len sa posuniem na ďalší prvok. A v prípade, že som nič nenašiel, tak vrátim 0. Hej, čiže vlastne mám hotovo. A teraz toto bol teda, že prvý prvok, môžem vyskúšať, dajme tomu, že posledný, že čo sa stane s ním. Čiže 7.32 a tuto som, toto je vlastne, teda, toto je travers po vytvorení a tuto je travers po odstránení sedmičky a 52. Takže vyzerá, že to baví Švíci. To, čo môžeme ešte urobiť, je dajme tomu, že zmazať úplne všetko ostatné, či tu bude 12, tu bude 19, tu bude 23, tu bude 37 a 52 už mám a môžem tu ešte niekde zmazať, že 99, to môžem dať aj takde do stredu a teraz môžem ešte niečo zmazať, čiže to je vlastne ten nulový záznam, hej, čiže tuto môžem dať aj 666. Čiže make list, pustím ten list a vlastne skončilo to tým, že mi nevypísal nič, lebo celý ten zoznam je prázdny a keď pustím valgrind, tak malo by to byť 96 neuvoľnených bajtov, čo je vlastne 16x1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže vyzerá, že baví Švíci. Takže vyskúšali sme si aj teda delete. A posledná funkcia z toho, taká tá krudovská, ktorá nám zostala, aby sme sa na ňu pozreli, je funkcia s názvom update. A teraz ten update urobíme trošku ináč. Hej, lebo máme jednoduché uzly, ktoré v princípe majú len jeden integer, jednu hodnotu, takže není to veľmi, že o čom. My ten update ale urobíme tak, že vlastne vymeníme ho prvok za prvok, alebo teda, že node za node. Hej, čo je vlastne vo veľmi veľkej miere budete práve tú prácu so zoznamom riešiť takýmto spôsobom. Že keď to bude, ja neviem, že vyhľadávam niečo, tak to nebude, že int data, ale tam bude pravdepodobne, že node, ktorý chcete nájsť. Keď budete niečo vkladať, tak nebudete vytvárať ten nový úzol vo vnútri, buď vo funkcii update alebo insert, ale vy ho dostanete ako parameter. Hej? Čiže my sme pre zjednodušenie tejto operácie, alebo tej ukážky, robili to takýmto spôsobom, ale momentálne to urobíme tak, že vlastne dostanem dve referencie. Jednu referenciu na starý úzol a jednu referenciu na nový úzol. A v princípe, no, tak čo to vlastne znamená? Ja sa budem pozerať
Ja sa budem pozerať, budem očakávať, že tento úzol existuje. Čo znamená, že adresa tohto nódu sa nachádza niekde v tom zozname, že je tam niekde uložený. Hej? A ja budem chcieť tento úzol, že odstrániť, alebo teda, že miesto neho zaradiť tento úzol. Čo znamená zase, že ak sa pozriem na ten obrázok a budem chcieť tento tunel, že aktualizovať úzol nejakým novým úzlom, tak to znamená, že potrebujem nájsť prvok, ktorý na ňo ukazuje. Hej? A teraz preruší tú reťazku, teda že z tej 19-ky začnem ukazovať na ten nový úzol a v tom novom úzlom next potrebujem ukazovať na ďalší úzol, na ktorý ukazuje on. Hej, čiže v princípe nejakú takú operáciu skúsime spraviť. Čiže viac menej pri testovaní to znamená, že najprv si srčnem úzol, ktorý chcem teda že vymeniť a potom si vytvorím nejaký nový úzol, ktorým ho chcem nahradiť. Čiže nejakým takým spôsobom by to teda mohlo vyzerať. Takže poďme na to, jak to bude vyzerať. Takže to bude void update struct node, teda head, sa môže zmeniť, ak budem chcieť napríklad vymeniť celý tento prvok, hej, ten prvý. Takže v tom momente to môže byť, môže nastať taká situácia, ale mám každopádne old a mám každopádne nejaký new. Tak, poďme na to. Jasné, pokiaľ ten zoznam je prázdny, tak nemám čo riešiť. Čiže dry run test rovno na začiatku. A tiež začnem riešiť is it the first entry? Čiže vyriešime ten prvý prípad na začiatku. Takže ak náhodou head je ten old, tak túto situáciu vyriešime hneď. Čiže new next sa bude rovnať old next a head sa rovná new. Takže to je ono. Čiže v prípade, že nájdem teda v prípade, že budem chcieť aktualizovať tento tu prvok za nejaký nový, tak vlastne potrebujem ho vymeniť, takže adresu toho headu potrebujem nastaviť na ten nový prvok. A v tom novom prvku adresu nextu potrebujem nastaviť na prvok tohto tu na pôvodného. Hej. Takže to som vlastne tu na urobil, čiže prišiel som na to, že head je rovný old, čiže identifikoval som tento prvok, že je ten old. Povedal som, že nový next, čiže ten, ktorý tu nájdem priradzovať, je, jeho next bude ten pôvodný next, čiže tým pádom zachovám reťazku. A potom poviem, že head bude vlastne ten nový new. Čiže tento head bude nový new. Ešte vlastne jednu vec, ktorú by som tu mohol spraviť, je, že nastavím ešte, že old next momentálne na 0. Hej, čiže aby som ho vytiahol naozaj vonku z toho zoznamu, tak vlastne ochránim to tým, že tento ukazovateľ smerní na následujúci prvok bude v tomto prípade nulitný, bude 0. No, takže toto máme, že prvý prvok. A môžem teraz, alebo vlastne môžeme to vyskúšať. Čiže tu som to nainzertoval, teraz tieto delety zmažem. Urobíme to presne tak, že skúsim vyhľadať, čiže nájdem úzol, ktorý som hľadal. Nebudem tu nariešiť, že či ho našiel alebo nenašiel, proste budem písať len také, ktoré našiel. A teraz zadám zase používať, alebo teda použiteľovi napíšem výzvu, že enter new value, čiže budem vytvárať nový úzol. Ten prečítam jeho hodnotu. Hop, poď sem value. Vytvorím z neho nový úzol. Tak, nastavím nové dáta na hodnotu value a dajme tomu, že next nastavím na 0. Tu samozrejme, tento krok je častokrát úplne zbytočný. To je len taká poznámka pomimo, lebo vieme, že Kalok sa oproti Maloku líši tým, že on rovno inicializuje tú vyhradenú pamäť hodnotami 0. A 0 v tom nexte ako referencia je v podstate hodnota 0.
Čiže keby som tento riadok tam nedával aj v predchádzajúcom kóde alebo v funkciách ako append a insert, tak vlastne nič sa nedieje, lebo tá nul tam automaticky bude. Explicitne, ale preto, aby som to videl a naozaj vedel, že som na to nezabudol, to tam píšem. Takže minimálne, čo sa týka tohto vzdelávania, lebo už keď budete špekulovať nad nejakými optimalizáciami, kľudne to tam nepíšte. Ale nezabúdajte na to. Dobre, takže toto tu som našiel a teraz budem volať, že update me head s old new a traverznem to. Traverznem head. OK. Tuto možno, že po tom traverze by nebolo zle napísať aspoň niečo takéto, že nejaký oddeľovač, aby sme vedeli, že to je ono. Takže make list. Ajajaj. Old undeclared. Aha, to bol ten nájdený. Takže tu na ho volám, že ptr. Takže nech sa volá old. Ptr som potom používal tu, takže to trošku neskôr. Takže make list. Púšťam. No a teraz. Nájdi sedmičku a nahradí ju za 99. A pokiaľ je všetko v poriadku, tak by to tu mohlo byť. Hej. Čiže mne tu asi zostal ešte na konci jeden traverz navyše. To je vlastne tento, takže tento tu rovno zmažem. Takže ešte raz, aby to nebolo také... Čo? Aha, make list. Aby to nebolo také divoké, takže nájdi sedmičku, nahrad ju za stovku. A teraz by to malo znamenať, že miesto tej sedmičky je tam stovka a je tu všetko ostatné. Valgrind zahlási, že ten, ktorý som našiel, som neuvoľnil. Čo ma teraz nejak veľmi netankuje. Aha, tak neuvoľnil som toho trošku viacej, jasné, to je 96 plus 16, hej, čiže neuvoľnil som celý tento zoznam a plus ešte tú sedmičku, ktorú som našiel a ktorú som odtiaľ vystrihol z toho zoznamu, hej. Ale rátam s tým, neriešim to momentálne, viem, že som nič po sebe nemazal. Idem naspäť do toho updateu a vlastne dokončíme tú funkciu, takže search old entry. Ja si tu na zase vytiahnem nejaký ten pomocný ukazovateľ na hlavičku a začnem ho hľadať. Takže pokiaľ pointer next je rozličný od 0, tak makám, ak pointer next sa rovná old, takže som ho našiel, tak v tom prípade new next sa rovná old next, čo je podobne ako riadok 147. Pointer next sa rovná new. Čiže toto, tuto a return. Hej. Takže new next sa rovná old next. Jasné, môžem tu ešte zase napísať old next sa rovná 0. Čiže aby som to úplne odtiaľ vyhodil. A toto je alternatíva ku riadku 149, že pointer next sa rovná new. Takže hotovo. A vlastne len sa posuniem na ďalší prvok a mám to. Čo samozrejme, no pokiaľ nič nenájdem, tak nedám žiadnu signalizáciu, ale to ma momentálne veľmi netrápi. Hej, odskúšame to rovno. Aha, vlastne však to už vieme skúšať. Takže list, takže teraz môžem vyskúšať, že 19-ku nájdi a nahradí ju za 99-ku. Takže už je to 7.12.19, 7.12.99. Takže paráda. A Valgrind mal by zahlásiť vlastne, že niečo podobné. Čiže 23 za 66, čiže 112. Čiže vlastne 96 bajtov, čo je celý ten zoznam. Je teda 16 bajtov krát 6 položiek a plus jedna položka, ktorú som našiel, ktorú som aktualizoval. Vytiahol som ju z toho zoznamu, ale neuvoľnil som ju. Takže to je ono. No, výborne. Takže v podstate sme prešli všetky základné krudovské operácie, ale v súvislosti s prácou so zoznamami nás môže zaujímať ešte jedna celkom zaujímavá vec, a to je, že zistenie veľkosti zoznamu. Hej? Lebo pamätáte sa, jak to bolo s poliami? V poliach, pokiaľ to pole bolo v nejakej tej funkcii staticky deklarované, tak to znamenalo, že vedeli sme si aj dorátať, že aká veľkosť toho pola je pomocou zistenia veľkosti jedného prvku. Ale toto prestáva fungovať, ako náhle vy posielate
odkaz alebo referenciu toho poľa do nejakej funkcie, vtedy už musíte veľkosť toho poľa posielať ako osobitný parameter. Takže otázkou je, ako viem získať veľkosť alebo zistiť veľkosť zoznamu takéhoto spájaného alebo spojkového zoznamu. Jasné. Vieme to urobiť pomerne jednoducho tým spôsobom, že vlastne urobím funkciu, ktorá dostane ako parameter adresu prvej položky a vráti mi počet položiek, ktoré sa v tom zozname nachádzajú. Pričom vo vnútri bude mať nejaké počítadlo, bude ho zvyšovať za každým, keď sa dostane na ďalší prvok. Čiže to je veľmi jednoduchá záležitosť, takže toto si môžeme teraz zimplementovať. Čiže ja to tu naurobím, či to bude nejaký size t, teda zistí veľkosť, truth node, head. Urobím tu teda nejaké to počítadlo, size t, counter sa rovná 0 a teraz jasné, ešte si zapamätám, struct node pointer sa rovná head a teraz pokiaľ budem môcť prechádzať tým zoznamom, tak vlastne urobím len to, že zvýšim počítadlo o 1 a pohnem sa na ďalšiu položku v tom zozname. No a keď to celé teda že zbehne, tak return counter. No, rovno to môžeme vyskúšať, čiže keď som tu na toto všetko nainzertoval, som to tu na traverzol, tak tu to môžem napísať, že printf the size is %ld a size toho zoznamu. Takže make list a veľkosť je 6. Hej? Čiže v pohode. Veľa som sa nenadrel, urobil som teda že jednoduchú funkciu, ktorá mi spočítala, koľko prvkov sa v tom zozname nachádza. Keď sa na tým ale zamyslíme, tak v podstate zložitosť tejto funkcie je najhoršia možná, pretože je lineárna. Takže ak tam bude 5 prvkov, tak 5 iterácií. Ak tam bude 1 000 000 prvkov, 1 000 000 iterácií. Čiže toto nie je dobré. Vedeli by sme to ale tú zložitosť výrazne znížiť jednou fintou. A v princípe by sme urobili taký, že kontajner. Kontajner, ktorý by mal dve položky. Jednou z tých položiek by bola adresa prvého prvku toho zoznamu a druhou položkou by bola práve tá veľkosť. Hej, čo by vlastne znamenalo, že momentálne, keby som chcel zistiť veľkosť tohto tu na toho zoznamu, ktorý sa nachádza v tom kontajneri, tak by som k tomu vedel pristúpiť ako container size a mám ho. Čo vlastne znamená, že zložitosť je najideálnejšia možná, pretože konštantná je rovná jednej. Hej, čiže na jeden šup to viem prečítať. Toto tu, ale tento prístup má ale potom, že jeden záväzok, ktorým je, že akákoľvek funkcia, ktorá pracuje alebo má možnosť ovplyvniť veľkosť zoznamu, musí túto veľkosť aktualizovať. Hej? Čiže keď robíme append, tak po úspešnom pripočítaní tu treba pripočítať 1. Po úspešnom pripojení potrebujeme pripočítať 1. Keď robíme pop, tak po úspešnom odstránení odpočítať 1. Hej? Keď robíme insert, delete, všetky tie veci musia aktualizovať túto premenu size. Alebo tú položku. Hej? Čiže vie to fungovať iba vtedy. Ale to je veľmi malá daň za to, čo nám to dokáže priniesť. Hej? Pretože tie operácie, tým pádom tie momenty, keď budeme potrebovať pracovať s veľkosťou toho zoznamu, tak budú úplne fantastické. Hej, čiže nebude to ako, ja neviem, strlen funkcia, ktorá tiež má zložitosť lineárnu, pretože hľadá ten terminátor od adresy, ktorú ste jej zadali. Hej, čiže toto tu je obrovský benefit, ktorý tu nám môžete získať. No, a to je vlastne na dneska všetko. Čiže prešli sme si, ukázali sme si jednu z takých tých veľmi podstatných a dôležitých dátových štruktúr, ktorou sú jednosmerné spájané zoznamy. Teda začali sme s jednosmernými, ale tých typov spájaných zoznamov je veľké množstvo. Oni môžu byť obojsmerné, môžu byť cyklické, môžu byť rozličné. A z nich sa potom odvádzajú potom ďalšie údajové štruktúry, ako napríklad, že stromy, hash mapy. Čiže má to obrovský potenciál.
Vy keď budete robiť vo vyšších jazykoch, tak vlastne nebudete musieť implementovať vlastné spojkové zoznamy, pretože oni tam už implementované budú. Toto je v princípe prekliatie jazyka C, že štandardná knižnica nemá nejakú že implementáciu spojkových zoznamov. Hej, čiže preto to musíte urobiť sami a je naozaj veľmi dobre rozumieť tomu, ako to funguje. Keď už budete v Java, keď budete v C Sharpe, v Pythone, tam to už bude situácia veľmi jednoduchá. Rovno budete mať k dispozícii nejakú triedu, ktorá bude reprezentovať celý ten zoznam spolu s operáciami, ktoré nad ním budú. Čiže tam to už bude urobené, už to budete iba používať. Dnes sme ale iba v C-čku, čiže tu sa pozeráme na to, ako tie veci fungujú pod kapotou, pozeráme sa na to, ako pracovať efektívne v tomto prípade s pamäťou a na budúce sa pozrieme na ďalšie použitia alebo na ďalšie typy využitia spájaných zoznamov a konkrétne sa trošku pozastavíme pri binárnych vyhľadávacích stromoch. Takže čaute.